Dobre, pane, nejaký alkohol pre nás bol? Určite. Tak dýchovú skúšku môžeme, áno? Áno. Ako? Áno. Vás vyzval, aby ste podali dýchovej skúške, vy ste uvedli, že sa odmietate podrobiť Ty sa nevyzval dýchovej skúške? Áno. To sa nestalo. To sa nestalo. Stalo sa to, všetci vieme, že sa to stalo. To sa nestalo. Môže sa to na základe čoho ste nabil to podezrení? Áno? Kýmacate sa. A cítim vás alkohol teraz, áno. Áno, a cítite ho na základe čoho? Co pri vás, pane, stalo? Ako nechcem vás nejakým spôsobom dehonestovať, ale viete o tom prd. A akože sorry, ale neviete o tom ani hovno. Ako... Dobre, pane, poďme. Tak každý má svoj názor. Sa pohode, pane. My sme na ten názor studovali 5 let. To je to názor. My sme na ten názor studovali 5 let, abych ja byl advokátom. my teraz skončíme Pane, právo. Vy o Dobre, tom, však v čo poriadku. teraz robíte, neviete ani Pane, hovno. ale veď Ste povinní sa podrobiť dýchovej skúške. Môžu znať právny dôvod zastavení mojej osoby? Pozrite sa. Takýchto ako ste, vy už sme to zažili dosť. Dobre, Lovina vás poučila. Dobre, chlapci. Absolútne rešpektujem, že máte svoj názor. Dobre, ja to vám piči. Ja sa ptám, Podali dýchovej skúške. A proč se mě tady ptáte, pokud Ste obmedzení na osobnej slobode. Jsem omezený na osobnej Teraz v slobode. čase 4:26. Takže jsem zadržený. Áno, Dobre, jasný. ste obmedzení na osobnej slobode podľa paragrafu 85.